Čaute, ja som Domča, vysledujete ďalší diel relácie Street View. Dnes sa nachádzame pred trnavským podnikom Amnézia, kde sa koná prvá pokorona Open Air akcia, na ktorej sa predstaví množstvo DJov. Je tu príjemná atmosféra, dobré drinky, skvelí ľudia, tak sa poďme pozrieť, ako to tam vyzerá. Čau, odkedy ste tu dnes? Od 3, lebo môj kamarát tu hral. No, na ňo si sa tešil najviac? Je to Lucky a cením ho najviac v Trnavi. Páči sa ti tento event? Je to fajn, ako není to nič také hrotiace, vieš, že je to taký vibe, že si sadneš, počúvaš, raz za čas ideš pred stage a je to fajn, úplný vibe. Koľko si toho vypil dneska, ešte mi povedz? To som už aj zabudol, ale ešte len začínam. Už legendárne trnavské DJ-ské duo Sakra Chain. Čaute chalani. Čauko, čauko. Zdravím. Moja prvá otázka bude veľmi jednoduchá. Ako sa vám v tomto neskutočnom teple hralo dneska? No teplo bolo veru extrémne, ale zvládli sme to. Tak akože počul som sa jak taký pes, ale chvála Bohu sme to zvládli, no tak musíme. Keď sme nevybavili dážniky. Napkalo mi z nosa rovno na playere, ale pohoda. Aký žáner hudby najčastejšie hráte pre tých, ktorí vás možno nepoznajú? Ja taký rýchlejší bassline, ale keď sú takéto akcie vonku, tak taký pomalší, kľudnejší basshousík, UK garage, tak. Ja preferujem v kluboch bass house, ale keďže je to takto vonku, tak skôr je ten tech house, lebo je to také viacej melodické, by som povedal, a viacej sa ľudia tak pri tom zabavia, vieš, vonku je to také chillové, takže si myslím, že je to také lepšie. Takí normálni ľudia ako ja počas koróny doma čítali knihy, cvičili a tak, a čo robili takí DJ doma? No pozerali veľa Netflixu, to je akože za prvé, všetky seriály mám nakúkané a v podstate nič, ja som bol normálne v práci. Aha. Ja som koronu ani nepocítil. Tak keďže sme kolegovci, takže čo ti má k tomu povedať, hej? My sme chodili do práce, samozrejme. Kde vás môžu ľudia najbližšie stretnúť, kde budete hrať, kde budete zabávať ľudí? Najbližšie vlastne o týždeň v piatok, to je dátumovo, ani neviem, 4., 3. A v 49. u nás doma budeme hrať. Akcia bude Hit the Beat. Tak. A teším sa, určite sa teším, nech tam všetci dobehnú. Ahoj Zlatko, ako sa dnes bavíš? Vieš čo, najviac sa mám, lebo som mal byť dneska do 8 v robote a o 2 ma pustili, takže mám najlepší deň, aký existuje. Dneska v aute som tak skákala, že som sa bala, že ma policajti zastavia, že či to nie je feťák. Bol nejaký DJ, na ktorého si sa dnes tešila najviac, alebo si nemala preferencie? Áno, najviac som sa tešila na Chaina, Nioxiho, Kansika a Luckyho. Wow! Sakru, samozrejme Sakru, preboha. Daj mi na pleť. Jám. Áno. Aký hudobný žáner sa najčastejšie zameriavaš, keď hráš? Ešte väčšinou je to UK bass, takže tam sú rôzne prvky, bass housey, bassliny, ale väčšinou hrávam aj rap, taký newschoolový skorej, trap, takže takéto veci. Ako celkovo hodnotíš tento event? Jasné, že je to fresh, sú tu ľudia, všelijakí sa tu prestrelili a to hodnotím veľmi pozitívne. Kde budeš hrať najbližšie, kde ťa môžu ľudia vidieť, počuť? Znova teraz v piatok máme akciu s chalanmi
čo tu hrali so Sakrom, s Chainom a ešte s nejakými 69. Takže vidíme sa tam. Ahoj, ako sa dnes zabávaš? Super, super. Ako hodnotíš takúto prvú po korona open air akciu? Výborné, keby nebolo tak teplo, tak by to bolo mnoho lepšie, ale sú tu super DJ, takže... Aj bol nejaký DJ, na ktorého si sa tešila najviac, alebo len tak celkovo? No samozrejme, Fusion Kid. Ako si toho dnes vypila? Ešte mi povedz, to sa pýtam Iba každého. malinko. Mne stačí malinko a vypila som iba 2 poháre vína. 2 poháre vína. Vedľa mňa stojí Nioxy, známa tvár v Trnave na DJ-skej scéne. A keďže to je takáto prvá pokorona open air akcia, ako ju hodnotíš? Dávam jej tak 6-10. 60 góly ľuďom? Skôr kvôli tomu vibu a to, čo tu máme, všetko a tak. Aký žáner hudby najčastejšie hrávaš pre tých, ktorí ťa nepoznajú? Väčšinou to je future bass, to neviem asi, či ľudia budú vedieť, čo to je, ale... Zistia si, vygooglia. Hej, no, future bass, house, deep house, alebo nejaký taký bass house ešte. Môžeš povedať našim divákom, že kde ťa najbližšie uvidia, na akej akcii hrať? No, máme v pláne spraviť znova akciu Get Glow, ktorá sa odložila ešte pred koronavírusom vlastne a tam by sme chceli zavolať aj Viba z Bratislavy a to uvidíme, či to bude v lete alebo až po lete, lebo... Vedľa mňa už sedí Kansik, ktorý ty hráš o 9:00 dnes, že? Presne tak. Môžem povedať, že si za týmto eventom viac menej? Áno, asi áno, ja som ho vymyslel a dal dokopy, ale obrovskú účasť tu má hlavne Nioxy, Kubo, čo nám pomohol vybaviť technické veci, aj sa tu hlavne o to najviac stará, ale samozrejme všetci členovia eventu proste spravili tento event, čiže ja som mal iba asi tú iniciatívu to spraviť, ale makáme na tom všetci, možno oni ešte viacej ako ja. Čo vás viedlo k tomu urobiť to takto, že na parkovisku, cez deň? Chceli sme spraviť proste akciu, ktorá bude pre všetkých, aj pre tých, čo nemajú vstup, nemajú proste peniaze na vstupné a myslím, že sa nám to podarilo, akurát tých ľudí je trošku menej momentálne ešte, kým je slnko, lebo je tu extrémne teplo. To je jediná vec, ktorou sme nerátali, že tu bude fakt extrémne teplo proste, keďže je koniec júna a máme tu vyše 30 stupňov, tak snáď sa to trošičku dá do normálu a... Čo ďalšie chystáte? Na čo sa môžu Trnavčania, nielen Trnavčania vlastne tešiť? No chystáme hrozne veľa eventov aj koncertov so zahraničnými a súčasnými z našej krajiny repermi a plánujeme už spraviť konečne akciu aj v Bratislave v spolupráci s Rukou hore. To robil taký DJ počas korony. Ja som vydal počas korony EPčko a spravil som 3 tracky, z toho jeden mi vyjde na americkom vydavateľstve, kde som chcel odjakživa proste vydať skladbu a spolu ešte s jedným interpretom, s Boy Wonderom z Trnavy, chystáme teraz EPčko, takže sa máte na čo tešiť. Wow, gratulujem k tomu americkému vydavateľstvu, veľmi, veľmi. A ešte môžeš povedať, kde ťa môžu ľudia nájsť, sledovať a tak? Ľudia ma môžu sledovať na Instagrame ako Kansik, tam som asi najčastejšie, aj na Facebooku a môžu ma naživo vidieť na rôznych eventoch. Ako sa dnes bavíš? Vieš čo, dneska je to tu celkom fajn, naša zábava, cítim sa jak na Miami, toto je akože fakt poprvýkrát v Trnave sa cítim, že tu je nejaká taká tá naležená akcia, že proste venku, outdoor, svieti slniečko a úplne akože dovidenia. Mal si aj nejakého konkrétneho DJ, na ktorého si sa tešil, alebo tak celkovo? Tešil som sa najviac asi na Fusion Kida, lebo takže od mala by sme kamarádi a proste to, čo on hrá, to je extrém, takže na to asi najviac a úplne som si ho užil, keď to bol. Koľko si dnes vypil alkoholu? Ešte dneska som vypil asi 2 fľaše vína
A toto mám, neviem koľký pohár, ale volá sa to Rozbery a je to strašne dobré. Tak na zdravíčko a nech ešte ďalšie 3 zvládneš, lebo vyzeráš v pohode na to, koľko To je nože chill, že? Čauko, ty tu dnes fotíš túto akciu Wake Up, ako ju vnímaš, ako sa ti to páči? Je to super, škoda, že je až také horko, boli väčšina fotiek prepálených hovado, ale inak to je úplne super. Ahoj, takže ako sa ti dnes hralo na tejto takéto asi prvej po korona v Trnave Open Air akcii? Vieš čo, super, dneska akože vážne som si to užila, lebo po korone dlho nám bolo všetkým, si myslím, takže konečne nejaká poriadna akcia a mne sa veľmi super hralo. Aj parádni ľudia sú tu, takže super. Aký žáner hudby hráš možno pre tých, ktorí ťa nepoznajú? Vieš čo, ja sa venujem prevažne houseu a jeho subžánrom, trošku aj do techna, ale prevažne hram house a subžánre houseu. Čo robila DJ-ka počas korony? DJ-ka sa pripravila na obhajobu, na bakalárskú prácu, takže viac menej som sa venovala škole a nemala som nejak čas, tam som si niečo zahrala, takže trénovala som, ale nič extra, asi to isté, čo normálni ľudia. Kde ťa budú môcť ľudia vidieť najbližšie hrať, keďže teraz už sa uvoľňujú aj tie opatrenia a viacej parties sa začínajú konať? Budem teraz 17.7. v Elemente v Trenčine hrať na akcii, takže to je Crazy Night sa to volá, myslím, takže 17.7. Element, môžete ma vidieť.